Masky zaplavili Slovensko. Ale túto jeseň si dáme masky dolu. Ale iba na Jojke, pretože opäť začína nový život. Nie, šnicel, ty nie. Prečo? Rodičia si konečne vydýchnu a deti, tie sa už určite tešia do školy. Ale na Jojke prázdniny pokračujú ďalej. A všetko sa postupne vracia do normálu. Toto bol prepad, dve koťuhy panské. Masky dolu! No teda, nie úplne všetko. V nohy! Nepokazme si to! Ja zaňdela! Áno? Michal, kde si? Čo blbneš, točíme? Už som na ceste. Mimochodom, nevieš, kde je Buba? Túto jeseň masku dole! Masky pôjdu dolu. Na Jojke sa začína show.